normálne studená voda. Klame telom tá voda, hej? Aha. Ja som doma stretol žabu na chodníku. Večer. Dobre, chalani, tak čau. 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 Bolo pekné. Ideš heď? To je živá? No, ísť do serka. Pozor, nech si dá pozor. Vymalo do tepla vonku. Ideme aj za to. Ideme už tak na to už tu. Ja to za to. Tak, ideme na pivo. Lapúšo! Jaj! No, už sú dole, mokro, už môžeme ísť ďalej. No, to sa mi akurát. Pozor, peniaze, to tak ťažko ide. Jaj! Tak som si čiapku zabudol, vidíte? A ja som bol dobrý čúva. Ja som nechcel. No, niečo ty nechcel. Ja by som ešte aj nešiel, vieš? Slabo vyspatý. Anka sa nechodí. Práve spolu tu pávátne. Vávek by bol nevyspatý. Si nevyspatý? Tak si nerob násilie. Keď tam dojdeš, tak ty tam preplávaš aj ideš domov, hej? Tam plávať, ja sám toho. Ale ja je príjemná. Aha. Tam na ten breh. Aha. To je 75 metrov. Preplávam sem si svoj. Ale je dobrá ide. Prídem to 100 metrov. No? Ja som si krásne zorganizovať tisíci. Podľa mňa táto smierka je 50 metrov, ne? To je viac. To môže byť okolo 80. Ja som nameral skúšal. Aha. Tam aj nám tej kýva je na stranu. Okolo. Ešte 300. Ja tu skývala voda chlapi, keď sa podrýva. No to pozadie je skýle. No, to je dobré. Koľko rád bol? 7? 7,5. Čo? Ja nejdem. Nejdeme. No, by stačilo. Hej. Dobre. Paráda. Čistučka. Ja, vieš. Buď to malý, alebo je tu hlboká voda ešte. Alebo som malý. Máme sa tváriť, že plávame. Jano, ale to je tvoj najlepší výkon začal dneska, že? No, začal hej. Dneska hej. No. Dneska hej. Nie, ale tak to myslím. Ešte ďalej. Čo som horší, riaditeľ je, on musím byť aj ja, čo som horší, nie? Ešte dneska. Dobre, tak ja som spokojný. Po tie kolena horšie, ale svoj sa, že nepôjde. Oni chodia v sobotu takoľko. Som spokojný, tak. Čo sa nerád so žabami, kde níž. Bože, no, to je najlepšie. Čo to je naozaj? Aby sme aj na kuriez mohli ísť nedelu. Starý vlčia. A čo na inokedy? Ako na inokedy? Či čo? Kuriec chýba. Jaj? Tak oni mali niečo také plány ako vykopať tam bazén normálne. No tam je vysoká hladina podzemnej vody. A tam sú štrkové nánosy, čiže by to asi nebolo povolené ako. Teraz ešte čaj?